Krátka ukážka poľovníctva terem. Vzduchovka od firmy Hatsan, model Striker v kalibri 5,5 s plastovou pažbou. Plastová pažba je ukončená gumenou bodkou s lícnicou z obidvoch strán. Vložené gumové vložky na lepšie uchytenie vzduchovky. Spúšť. Vzduchovka má rybinu na uchytenie puškohladu. Svetlovodné mieridlá od firmy Truglo. Dĺžka hlavne je 45 cm. Celková dĺžka vzduchovky 110 cm a váha 2,9 kg. Vzduchovka od firmy Hatsan, model Striker 1000S, plastová pažba, kaliber 5,5.